Dnes vás pozývam, milí diváci, do ateliéru keramikárky Katky Slatinskej. Na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že budeme hovoriť o hline a keramike. No veľmi rýchlo som zistila, že tento rozhovor je vlastne o tvorivosti a trpezlivosti a o tom, prečo nemusí byť všetko dokonalé, aby to bolo krásne. Pridajte sa k nám a prajem vám príjemné počúvanie. Takže po literatúre a jazyku a histórii ma to teda postupne doviedlo sem. Pracovala som nie v korporátnych firmách, ale v súkromných, na manažerských pozíciách. To mi vyhovovalo, nemôžem sa vôbec sťažovať. Pracovala som s jazykom, všetko ma naplňalo. No a potom prišiel ten taký škriatoček, ktorý začal do mňa nahlodávať po takých dieročkách, že no ale moja zlatá, toto nie je všetko, ešte čo si ty. A nevedela som, čo to je. Vedela som, že ešte niečo mi chýba k tomu, aby som bola kompletná na tej ceste. Samozrejme vo vývoji, hej, nie kompletná ako vo finále, v cieli, ale vo vývoji. Ale nevedela som, ktorý je to materiál. Umenie som milovala, vždy kultúru, vždy som sa všetkého zúčastňovala, študovala. Toto bolo akoby v poriadku, ale to bolo všetko v hlave. To bolo všetko v tej mysli. A ručne, okrem bežných ručných prác, ktoré ma maminka naučila, tak som si dala taký zámer a čakala som. Že čo to je? Tak to vo mne tak zavrtávalo sa neustále a potom to zrazu prišlo. Ráno o 5:00 prišlo také vedomie z vyššieho vedenia, že hlina na celý život. A ty si predtým vôbec s hlinou nerobila? Nie. Že ako sa to Nie. vlastne objavilo? Že takto, hlina. Danielka, takto. Proste z ničoho nič to zhora prišlo, že zober hlinu, nauč sa s ňou pracovať a to je tvoja cesta. Takže si išla do lesa si zobrať hlinu, alebo ako to vlastne prebiehalo? Ako to prebiehalo? Ráno som prišla do práce, otvorila som internet, že veď kto ma to naučí. Hej. A chodila som vyše roka a pol do Úľuvu. Tam som sa učila. Takže vlastne som začínala točením a týmito základnými. Potom som chodila do Čiech na také keramické pobyty dlhšie. Takže v Čechách som sa prevažne učila v tom Úľuve. No a potom som už cítila, že už je čas začať sama so sebou. Takže toto boli také prvé 2 roky a potom som si prenajala priestor. Otvorila som si vlastný ateliér. Súčasťou teda tej vlastnej tvorby bolo aj to vnútorné také vedenie, že rada pracujem s ľuďmi, takže som chcela robiť kurzy. Takže toto všetko som absolvovala ešte v Bratislave. No a ten vývoj bol samozrejme taký postupný, že ani ten ateliér sám o sebe, to, kde som teraz, tak to je akoby čerešnička už na torte. Takže pôjdeme sa potom pozrieť aj do toho ateliéru, ale zatiaľ sme si zvolili takéto vonkajšie sedenie, aby sme boli troška ofúkovaní vetrom, ale ja sa veľmi rada pôjdem potom pozrieť na všetky tie tvoje krásne diela, ktoré tam máš. A vlastne je to možno taká cesta, ktorou prechádza viacero ľudí okolo možno 40-ky, neviem, v takom veku sa to udialo u teba, 30. ale 33, 34, tak tak skorej ešte skorej. Lebo ja som tiež mala ako keby takú medzifázu okolo 40-ky, že už potrebujem niečo inak a možno aj naše diváčky alebo diváci prechádzajú nejakou takou fázou, že ja vlastne ešte by som možno aj chcela niečo iné, ale neviem čo. Ale na základe čoho ty si pocítila, že ešte niečo ako keby ťa v tom živote ťahá alebo čaká? Vieš čo, ja som mala za sebou také ťažšie obdobie, lebo maminka mi zomrela, keď som mala 28 rokov, takže to bolo asi taký veľmi silný míľnik, z ktorého sme sa nejak dlho vzpamätávali, lebo sme to nečakali. Ale asi tam prebehla taký hlbší vhľad do duše. A potom, už keď som dosiahla akoby všetko na tej intelektuálnej úrovni z hľadiska spoločenského, vieš, vysoká škola, som si urobila doktorát, všetko toto som proste zvládla, jazyk som v poriadku, pracovala som s ním, že bola som po tejto stránke naplnená, ale to som cítila intuitívne, Dani. To som proste cítila, že ešte to nie je všetko. To cítiš, to niekde v tebe je, že ešte ďalej hľadaj.
ešte ďalej niečo je. Že je tam také trošku ako keby prázdno, že máme všetko, máme sa dobre po tej materiálnej stránke, ale ako keby niečo nám stále chýba a už aj keď si kúpime nejakú ďalšiu novú vec, tak to nenaplňa. Ako keby to bolo úplne mimo týchto vecí. Absolútne mimo hmoty. To bolo podľa mňa spojené s duchom. Už ani nie, že s dušou, ale s duchom. To na mňa, ja si to teda tak vykladám, ja neviem, či to tak v skutočnosti je, ale že so mnou komunikoval môj vlastný duch a ten ma viedol. A ja som si proste len v istej chvíli, keď som myslou nevedela prísť na to, čo to je, lebo tá myseľ je to proste šrotí, vieš, tie analýzy a to všetko dokola. Toto všetko som si prešla a neprišiel ten pocit, že toto je ono. Ale keramika mi fakt nenapadla vôbec ani vlastne. Takže ty si možno aj uvažovala o niečom inom ako o tvorbe? Že vlastne kade sa uberali tie tvoje myšlienky? Alebo si čakala? Ja som potom to odovzdala. Ja som to skutočne odovzdala a povedala som si, nie je ten čas, že príde to. Ja som si len uvedomila, že počkaj na nejakú indíciu a tá ťa povedie. A ani to netrvalo dlho, to bola možno otázka 2 mesiacov. Že odkedy som to pustila, tak sa to krásne otvorilo a ja som prestala tlačiť na to, že čo by to mohlo byť. Že kam vedie tá ďalšia cesta a tak som tu teraz. No, my si potom aj ukážeme tú tvoju krásnu tvorbu. Teda jednak ja som neodolala si dneska na seba zobrať tvoj krásny šperk a veľmi sa z neho teším a vidím, že aj ty máš. Takže ono to nie je len keramika, ktorá je ako keby užitková, v ktorej môžeme mať nejaké kvety alebo ovocie alebo niečo, ale vlastne aj to môžem mať so sebou a môžem sa aj za seba priznať, že ja keď mám v rukách vec, ktorú viem kým je vyrobená, že si to nekúpim niekde v supermarkete alebo cez internet, tak mi to dáva taký pocit väčšieho prepojenia alebo znamená to pre mňa viacej, ako si len kúpiť proste nejakú vec. Áno, pretože tam je tá duša, tam je tá energia, ktorú ten človek do toho vkladá a ty ju cez tú tvorbu cítiš. Ľudia, ktorí sú takto nastavení, tak to tak majú. Ja som si šperky vždy kupovala autorské. Vždy. Či to bolo kdekoľvek na dovolenke, že som presne vedela, kto to vyrobil. Rozprávali sme sa o tom, o procese tej výroby, takže ja som na toto vždy bola tomu naklonená, citlivá. Mne to prinášalo vždy radosť. Hej, aj ja mám teda z toho radosť, keď to môžem nosiť, takže sa z toho veľmi teším a chvíľku som si tiež vyrábala nejaké náušničky, ale teraz som rada, keď môžem ísť na nejaké trhy remeselné, či už zimné alebo letné a ja viem, že teraz ste sa aj odniekaľ vrátili, určite sa zasa niekam chystáte. Aké to pre teba je, že predtým možno z toho akoby firemného prostredia zrazu je z teba, nazvem tak, že trhovníčka, hej, že čo to pre teba znamená, čo ti to dáva, alebo aké to je náročné? Bolo to zložité. Bol to zložitý proces. Keď tak nad tým premýšľam a som si tak retrospektívne vybavovala mnohé tie situácie a mnohé tie prekážky, ktoré vlastne na tej ceste boli, tak dnes viem, že by som to nikomu nemohla doporučiť. Pretože tá cesta vôbec nie je jednoduchá a je to obrovská sila vnútorná, ktorú ty musíš mať vo svojej výbave, aby si to proste dala. A teda skutočne som nikoho za sebou nemala, kto by, ja som išla do toho úplne sama, bezhlavo, vo vedení a v dôvere, že to je tak. Veľa vecí sa mi vyzrkadlilo úplne inak, ale nemala som nikoho, kto by teda mi pomáhal, akoby v zákulisí, vieš. Takže... Ono to vyzerá tak jednoducho a romanticky, že prídeme na tie trhy a tam je kopec tých krásnych ľudí, ktorí sedia s tými svojimi výrobkami a sú tam celý deň a my prejdeme okolo a buď si to všimneme, nevšimneme. Čo to znamenalo pre teba? Čo to reálne obnáša? No, pre mňa bol ten zložitý pocit v tom, že stojím na ulici. Teraz taká nahá, iba s tými vecami. No samozrejme, ako z manažerskej pozície, keď som odišla, tak bolo to rana pre mňa taká akoby, ale nie násilná, vieš, že zrazu som získala taký kontakt s tou priamou realitou. Lebo častokrát v tom zamestnaní, tak je tam samozrejme veľa rôznych
situácií, aj rôznych pretvárok a nepretvárok a bojuješ tam s rôznymi vzťahovými problémami a tu to bolo všetko také priame. A vlastne vedela si, že ten, komu sa páčia tvoje veci, ten sa zastaví a porozpráva sa a ten, komu sa nepáčia, on proste ide ďalej. A asi toto bolo také pre mňa skutočné. Bolo to skutočné a mne sa to páčilo, vieš, bolo to krásne, ale zbaviť sa toho pocitu, že už nie som v tej pozícii a že už som v tejto pozícii. A potom dnes je moderné nás volať trhovníci, kedysi sme neboli trhovníci, to je teraz také nové. Nie je to veľmi príjemné, alebo ešte aj stánkári nás zvyknú volať. Je to také pre mňa trošku deštruktívnejšie, ale na toto som sa povznesla, alebo teraz už to vôbec neriešim. Ale keby sa mi to udialo, akoby teraz, že som na začiatku, tak asi by ma to ešte viac tlačilo dole. No aj dnes vôbec tá situácia je iná, ako bola pred tými 15-16 rokmi, keď som ja tam stála prvýkrát. Ale krása. Akože stretneš nádherných ľudí, ktorí si proste prídu na tie trhy užiť tú atmosféru, užiť si tie produkty, ktoré vlastne my ponúkame. A vidíš tam to skutočné, tú skutočnú radosť. Toto má ja to tiež veľmi milujem a rada chodím na takéto akcie a myslím si, že naozaj je rozdiel oproti tým, čo sme zažívali možno ešte za našich mladších čias, keď boli také tie kolotoče a stánky a to boli naozaj že stánkári, ktorí mali možno nejaké veci z Číny a všelijaké také jednoduché dekorácie alebo niečo, ale to, čo vy prinášate ako keby na ten trh, to sú tie remeselné zručnosti alebo umenie a ty si vlastne aj tvorcom Artivie, čo je taký ešte ako keby iný level by som to nazvala, že združujete umelcov, remeselníkov, dizajnérov, ktorí už majú niečo za sebou a vlastne buď v lete, alebo aj viem, že je Vianočná Artivia, ale aj v lete. Áno, aj v lete. Hej. V lete sme v Štiavnici. V Štiavnici, hej. Tam musí byť veľmi pekný. Tam sa musím ešte aj ja niekedy pozrieť, tam som ešte nebola. No, ušla mi teraz troška nič, lebo mám veľmi veľa otázok v hlave, ktoré sa aj tak chcem opýtať. Od toho, že ako pracuješ s deťmi a že či vlastne deti to zaujíma, až po to konkrétne ako keby umenie, ktoré tu je. Lebo ak ste ešte vlastne sa s tým nestretli, a určite chodíte do Pezínka na keramické trhy, tak tam ste Katku mohli vidieť, alebo aj teda aj ostatných veľmi šikovných remeselníkov. Ale ja možno nadviažem na to, že táto miska zišla z tvojej tvorby. Áno. Hej. Ako prichádzaš na nápady? Lebo napríklad vidím, že to nemá úplne rovnaký tvár, hej, že tá farba je tam nejak, niekto by mohol povedať, že to nie je úplne rovné. Mne sa to osobne páči, niekomu nie, však to je otázka vkusu. Ale kde čerpáš inšpirácie? Ja viem, že teda znútra, ale máš nejaké pomôcky? Alebo ako? No. To prichádza. Asi to prichádza. No ten vstup k tej tvorbe je taký rôzny. Čo som si na nás všetkých všimla, tak niekto to potrebuje mať všetko dokonalé, niekto to potrebuje mať všetko pokrivené, potlačené, nedokonalé. Potom sú tu rôzne trendy komerčné. A teraz je samozrejme tých komerčných trendov s rozvojom sociálnych sietí viac, ako bolo kedysi. Ešte ja, keď som teda začínala, tak to nebolo. Ja som čerpala z prírody vždy. Pre mňa bolo spojenie s prírodou to najdôležitejšie a s vesmírom. Ako pre mňa ten absolútny relax je pozrieť sa do neba a tam je pre mňa uvoľnenie. Hej, že ja to preciťujem cez to. A čo sa týka tvárov a štruktúr, to je o práve momentálnom pocite. Že niekedy mám potrebu vytvoriť niečo, čo je presné. Niekedy potrebujem ísť viac do detailu. Niekedy potom, keď som dlho v detailoch, tak potrebujem urobiť niečo veľké a krivé. A ja to vnímam ako takú emocionálnu rovnováhu. Vieš? Že keď sa nalaďujeme na to my sami a keď tomu rozumieme a nekladieme na seba tie nároky, že to má nejak byť, ako som si to, ja neviem, nakreslila, ako som si to vymyslela v hlave, tak je to podľa mňa neskutočne oslobodzujúce. Ale závisí to od typu. Vieš, Dani, že ja som si vlastne uvedomila, že
Že proste niektorí ľudia si povedia, toto idem robiť, takto si to nakreslím, on príde do ateliéru a takto spraví. Mne sa to páči, je to super, ale u mňa to tak nefunguje. Ja si to som si aj nakreslila, aj som prišla, vždy som urobila niečo iné. Myslím si, že to je presne to, ako to máme rôznorodo v živote, že každému akoby vyhovuje niečo iné. A tak ako môže byť napríklad veľmi jemný porcelán, ktorý je veľmi detailný a jemnučký a presný, tak je zasa nejaká iná keramika alebo iba hrubo vypálená hlina, ktorá má úplne inú emóciu. A keď sa to ako keby dá dokopy, tak v tom je tá krása, tá paleta toho. A preto sa mi tá slobodná tvorba tak páči, že je to niečo ako aj v tých našich životoch. Že keby sme sa držali niekto sa potrebuje držať chvíľku aspoň nejakého návodu, lebo mu to môže pomôcť. Možno aj ty, keď si sa učila. Tak kým si na to prišla, nie? Išla si úplne slobodne. Išla som stále takto. Išla som takto. Úplne slobodne. No dobré, lebo niekedy možno niektoré techniky, a možno, že aspoň ako to máš vypáliť, alebo niektoré postupy asi sú... Tak tie technologické postupy, áno, tie som sa naučila proste. Tie vlastne dnes už ani neviem, ako som sa to naučila. No. Ja som si aj pec kúpila. Aha. Ja som si študovala tie veci. Vlastne som si naštudovala, ako sa to robí. Potom ten predajca mi vysvetlil nejaké drobnosti. Ešte k tomu, ako veci ja všetko nastaviť. A ja som išla veľmi ako samouk. Pokus omyl? Alebo to išlo tak ľahko? Mne sa páči tá alchymia celého toho procesu. To znamená, že niektoré veci vyšli, niektoré nevyšli. My sme si prešli, ešte keď sme aj s bratom pracovali, tak sme si aj poplakali. Keď nám zvlhlo, nám to prásklo, že sme mali aj na záhrade, v pivnici ateliér, tam nám to nefungovalo, všetko vlhlo, pec bola navlhnutá. Takže akože tie štádia toho vývoja boli naozaj rôzne. Ako dnes to, že som tu, ja si nesmierne vážim. Som za to naozaj vďačná, snažím sa to teda udržiavať. Mne to len teraz tak cinklo, že ako je... Bo keď začíname s čímkoľvek, tak sa nám na chvíľku aj nie úplne darí. A ako keby prekonať tú chvíľu, keď ti to navlhne alebo niečo sa ti nepodarí. Vlastne sa hovorí, že z 10 krát možno tých 8 ti nevyjde a tí 2 ti výjdu. Ale čo ti pomáhalo pokračovať, hej? Že nevzdať sa? No ja mám takú vlastnosť, ktorá sa volá vytrvalosť. Možno to bude aj tým, že som kedysi športovala profesionálne, ale... ja som veľmi vytrvala, ja sa nevzdávam proste ľahko. Takže pre mňa to neznamenalo nič, len ďalší pokus. Takže v tomto ja nemám žiadny problém, ja vydržím. Čo som mala ja problém, bola zase trpezlivosť, že ten proces, a preto mi to podľa mňa aj prišlo, že ten proces je tak zdĺhavý, že tak asi si hore povedali, že no my ti to teraz trošku okoreníme. Aha. Bo to dlho trvá, hej? Áno, kým to dostaneš do tejto podoby. Celý ten podoby. proces výroby trvá dlho. Ešte niektoré detičky, keď boli malé a prišli sem, tak aj plakali, že si to hneď neodnesú. To nie je také instantné. Áno, nie je to také instantné, takže asi toto pre mňa to bola, tá výzva bola, tá trpezlivosť. Toto myslím si, že tiež veľmi ako keby také dôležité aj pre tú dnešnú dobu, lebo jak ma napadlo to instantné, tak dneska hlavne ako keby pre tie deti, ale aj pre ľudí, ktorí v niečom začínajú, je všetko také predpripravené. No. A vlastne tam sa v tom stráca presne ako keby trénovanie tej našej trpezlivosti a hľadanie v tom toho svojho vlastného procesu, lebo ja vnímam umenie, alebo teda aj remeslo, ako sa hovorí, že arteterapia, hej? Že vlastne ti to pomáha spracovávať aj tým, že robíš rukami, zapájaš do toho celé telo. Tak v tom je ako keby celý proces. Áno, presne tak, že vlastne to sa volá, že ešte v tej prvom počiatku sa to volá, že taktilná sloboda, že ty vlastne pracuješ s tou chladnou hlinou, s tou celou vlhkosťou, ktorú ona má. A do toho vlastne to tvoje emočné napätie, to svalové napätie sa začína uvoľňovať. A to je taký ten začiatok, že... Ale tá koncentrácia toho prítomného okamihu, že ty vlastne v tej chvíli sa plne koncentruješ na to, čo tvoríš, čo je samozrejme pre deti je to ťažké. Hej, to súhlasím, že deti, niektoré to zvládajú lepšie, niektoré horšie, ale ja som si vlastne uvedomila, že v dnešnej dobe už neexistuje jeden recept. Ako kedysi, že si aj niečo prečítala, alebo ti niekto niečo odovzdal, dnes už to neplatí. Treba poznať seba. A vlastne cez seba, cez to poznanie seba, ty sa vieš dostať k tomu, čo tebe najviac vyhovuje. Takže aj pri tej práci s detičkami
tak s dospelými áno, len tam si to vieš už pomenovať. Tak ja vlastne naciťujem to, aký on je. Takže kto nepotrebuje, potrebuje nápad, kto potrebuje posunúť, nepotrebuje. A oni vlastne aj tí, ktorí ten nápad akože nemajú a potrebujú, aby ich niekto viedol, tak keď im poviem niekoľko nápadov, oni povedia nie, tak si nájde ten svoj napokon. Že len ho prevedieš tou jeho kritickou zónou a oni sa k tomu potom dopracujú. Takže je to taká zmyslová práca. Myslím si, že to je veľmi vzácne a cenné, keď vlastne si ten človek dovolí mať ako keby ten sprievod pri sebe, že vôbec ako keby výjdu z tej svojej ulitky a začnú niečo skúšať a potom to dáva taký väčší zmysel v tom celom. Áno. A viem, že teda pracuješ aj s deťmi, aj si mala teraz tábor, alebo krúžky budeš mať, dobre. A ako na to reagujú deti? Lebo ja viem, že však moja dcera teda k tebe chodila tiež, ináč mám tu takú krásnu... Miška bola prvá. Moja takúto nádhernú misku, neviem, či si ju pamätáš. Áno, pamätám. A ja musím povedať, že moje dieťa je dneska na škole dizajnu a nerobí teda s keramikou, ale má túto jednu misku vlastnoručne vyrobenú, mala asi 7 rokov a do asi 16 rokov to bola jej všetok tanier, ktorý proste používala na všetko. Hej, teraz je to troška malé, ale vlastne používa iba to. A ona vlastne není úplne teda pravidelná, neviem aká, ale ja ju milujem, ona ju miluje a je nádherná. A mňa by zaujímalo, že ako na to reagujú iné deti. Lebo ja som moju dieťa akože nechávala tú dôveru som jej mala, že nech si robí ako chce. Ale ako to dnešné deti u teba zažívajú? Rôzne. Vidím, ako by som to pomenovala. Závisí to od toho, ako aj s nimi pracujú doma rodičia. Vidím, v akom prostredí, keď vyrastajú, tak tie deti sú úplne inak pripravené na tvorbu. Vieš, že keď aj doma sa veľa tvorí, tak tá tvorba v keramickom ateliéri je ale že absolútne prirodzená. A vtedy sa tie deti chcú prejavovať úplne individuálne. Čo je také akoby moje naplnenie, keď sa toto udeje. Lebo ja si myslím, že to seba vyjadrenie, no kde inde ako v tvorbe máš takú voľnosť, žiadne exaktné veci, ktoré ťa limitujú, si to môžeš dovoliť. No jedine v tvorbe. Takže pre mňa neexistuje žiadna hranica nejakého dokonalého alebo nedokonalého tvaru. Či je nos tam, veď ako Picasso. Presne. A mnohí iní umelci, veď to je čisto o seba vyjadrení. Či je to už niekým zrešpektované, alebo nie, to vôbec nie je podstatné. Dôležité je, že ten človek, ktorý to vytvorí, to dieťatko, ten dospelý musí byť spokojný. Vtedy je toto. Hej, že ako keby nie je tam to hodnotenie zvonku, že toto je dobré a toto je zlé. Áno. Tam z môjho uhla pohľadu to tam vôbec nemá byť. Vôbec. Pri tvorbe. Takže pri tvorbe nie. A ako potom, lebo ja som zažila rôzne tiež krúžky alebo niekde, kde vlastne dostali deti nejakú formičku, presný návod, čo majú urobiť a vlastne všetky deti odchádzali s rovnakým výsledkom. Môže to byť aj tak, niekomu to vyhovuje, ale keď sú na toto ako keby aj deti alebo rodičia zvyknutí a potom prídu z svojej tvorivej dielne s niečím, čo každé vyzerá úplne inak, ako na to reagujú? No ja si osobne myslím, že ku mne sa také deti nedostanú. To je tiež možné. Ja v tomto úplne verím tej energetike, že toto určite nie je moje poslanie. Ako je pravda, že nerobím tie kurzy akoby v tomto tak pedagogicky, že mám predpripravené nejaké formy a nejaké ukážky, ako by sa to normálne malo. Toto nebola moja cesta, ale to nebola moja cesta preto, lebo ani ja nie som tá cesta. Takže ono to celé ide cezo mňa. Ja to nemám vymyslené. Ja to mám povinnú jazdu z hora, že ideš takto. Totižto ešte mne to proste bolo takto dané a ja som to prijala, hej. Ale čo teda mňa ovplyvnilo, ešte by som sa vrátila k tej minulosti, Danielka, tak vtedy, keď ja som sa potrebovala učiť a
A oslovila som možno niektoré ateliéry, že či by som teda nemohla akoby pomáhať a tak všetci ma odmietli, lebo nebodaj, že sa si možno niečo naučila. Tak a vtedy ich nebolo ešte tak veľa, ako je ich dnes, tých krúžkových. No tak som to musela nechať na seba. Kamarátkina dcéra chodila na keramický krúžok v Bratislave, tak som sa tam prihlásila. Namiesto nej ja chodila som s malými detičkami, aby som si mohla tvoriť, keď som ešte nemala tie možnosti. To je neuveriteľné, keby som rozprávala čo všetko. A tak využívala som vlastne všetky možnosti. A vtedy mi to tak utkvelo, že nikto mi nechcel dovoliť robiť to, čo ja chcem. Že vždy ma to oni viedli do toho, čo chceli oni. A ja som v tomto trochu taký rebel. Asi to nevždy to bolo pre mňa výhodné v živote, ale vždy som nebola úplne v tomto taká poslušná, že keď ma tá duša viedla, no tak som tam bola presvedčená, že kráčam. A takisto presne to cítim aj s tou keramikou, aj s deťmi, aj s dospelými, že opustíme tie hranice, čo kto má a čo kto nemá a aké máš. Proste nechaj tie ruky tvoriť, lebo my to všetci v sebe máme, len to nemáme prebudené. A keď prebudíme toto, tak prebudíme aj celé naše správanie. My sa stávame cez toto lepšími. Vieš? Ja to tak cítim. Stávame sa možno plnšími, alebo viac sami sebou. Áno. Že sa v tom dokážeme cítiť potom aj dobre. Áno, pretože keď si ty spokojná v tom, že ale zase nie o tom výsledku, o tom procese. Keď si ty spokojná, tá tvoja duša je naplnená, že pracuješ s tým, čo máš, čo je pre teba dobré, tak si v poriadku. Aj voči sebe, aj voči okoliu. Lebo všetko to, čo voči okoliu nefunguje, ide len z teba. Takže najskôr potrebujeme spracovať veci v sebe a potom sa nebudeme čudovať, že nejak okolie je nejak inak, lebo nebude v tvojej prítomnosti. Tak to je celý taký začarovaný kruh. Ale ako keby dovoliť si to hľadať a vytrvať, že tie tvoje kroky tiež chvíľku, kým si sa ako keby dostala k tomu plnému svojmu ja, to chvíľku trvalo a asi tam boli tiež nejaké také výkyvy. Mala si nejaké aj také ťažšie obdobie, kedy si povedala, že už na to fakt, že kašlem? Áno, niekoľkokrát. Mala som niekoľkokrát, ale vždy to bolo len o tej forme. Nikdy to nebolo, no to je pravda, fakt, že to, čo mi prišlo vtedy o tej 5:00 ráno, že keramika do konca života, alebo respektíve hlina do konca života, tak o tomto mi neprišla nikdy pochybnosť. Každá pochybnosť, ktorá prišla, bola len o tej forme. Predávať tak, alebo nepredávať tak, alebo teda trhy áno, alebo nie. A iba tú formu som riešila stále. Krúžky, alebo teda práca s deťmi a s dospelými a hlina, to nikdy. Toto proste bolo dané. A na to ma asi vedie tak dodnes, ale dnes sa v tom cítim taká už, že som pevne nohami na zemi. Vieš, že dlho to bolo také, že som ani ja sebe nedôverovala. To bola moja tiež taká veľká lekcia, že zdôverovať si v tom, lebo určite to poznáš, že keď vyštuduješ či už strednú alebo vysokú školu, to je jedno, proste v niečom si akoby odborník, tak si uznávaná. Určitou obcov, máš tam nejakú pečiatku a proste tá spoločenská vizitka je taká, že ťa teda zrešpektujú. Ale vlastne tým, že ja som nemala vyštudovanú tú keramiku, tak to bolo ešte akoby ďalší level, že tí, ktorí ju majú, tak oni aby ťa zrešpektovali. Či ma zrešpektovali dodnes, to netuším, ale ja som to proste potrebovala prejsť iba to, že to nebudem riešiť, vieš. Tak toto bolo ešte ďalšia taká lekcia životná, že vyrovnať sa aj s tým, že nemusíš. Takže viem to aj v jazyku, že teda ten, kto vystuduje jazyk a ten, kto je rodný jazyk, to neznamená, že ho vie lepšie. Lebo zo skúsenosti viem, že keď som sa pýtala na nejaké gramatické javy, tak ani rodní mi ho nevedeli vysvetliť. Vieš? Takže to sú také bežné veci, že máš tam taký širší záber, čo mu rozumiem. A to som si uvoľnila. Vieš, to sa mi nejak uvoľnilo cez tú všetku tvorbu a teraz som spokojná s tým, ako to robím. A už len sa snažím to, tak stále sa snažíš to urobiť ešte lepšie a zaujímavejšie. A máš nejaké sny alebo nejaké túžby, že kam by si to ešte chcela ďalej posunúť, alebo čo by si chcela ďalej tvoriť, alebo ako? Áno.
Máme, ešte chystáme taký jeden projekt, ktorý by mal byť aktuálny na jeseň, ale to je práca s dospelými. Týka sa to keramiky a súvisí to akože veľmi so seba vyjadrením, ale formou, o ktorej teraz ešte nemôžem hovoriť, ale potom koncom leta, v priebehu leta by sme to chceli už akoby zverejniť. Takže... Ja prídem sa zasa o tom porozprávať, že mňa to tiež zaujíma. Že či si budem môcť aj ja, lebo mňa tiež ako tvorba baví, ale vlastne som si uvedomila, že tá tvorba má rôzne formy. Že môže byť aj cez tú hmotu, ale vlastne aj toto je forma tvorby. Že ja som si tiež vymyslela nejaký projekt, kde potrebujem nejako seba vyjadriť. A takisto to má aj napríklad hudobník alebo spisovateľ. Ale pre mňa samotnú je tá tvorba niečo, čo ťa oživuje, čo ti dáva taký zmysel toho života seba tvoriť. Áno, áno. Že môžeme sa k tomu vrátiť. Áno, môžeme, Danielka, veľmi rada, ale ešte kým to nemáme úplne pripravené, tak by som ešte nerada o tom viac povedala, ale už je to na spadnutie. Dobre, na to sa veľmi teším. A rozmýšľam, že čo keby sme sa išli pozrieť do tvojho ateliéru? Môže. Lebo máš tam určite veľa zaujímavých vecí, ktoré som nevidela posledných asi 10 rokov, keď som tu bola naposledy. Ale teším sa na to. Dobre. Môžeme. Tak poďme tam. Presunuli sme sa do Katkinho ateliéru, ktorý je nádherný, aj keď vyzerá ako veľmi maličký, ale Katka tu má veľmi veľa vecí a vidím, že už si zobrala aj nejakú hlinu. Áno. To je nejaká špeciálna hlina? Nie, tak hliny si kupujeme normálne spracované. Je to špeciálna hlina moja, taká kaolínová, s 25% šamotom, z 0,5 mm zrna. Takže to je hlina, s ktorou pracujem ja, ale samozrejme tých hlín je viac podľa toho, čo sa vyrába. Že keď sa stavajú väčšie veci ako plastiky, tak je zase iná hlina s vyšším obsahom šamotu, viac teda kameninová a páli sa na vyššie výpaly, takže vždy závisí od toho, že čo konkrétne robím. A ty si to otestovala za tie roky, hej? Že s ktorou sa ti najlepšie pracuje a tak, že není úplne jedno, že aká, ale musí ti sadnúť. Musí ti sadnúť. Ako tých hlín je veľmi veľa druhov a ty si nájdeš pre seba tú vhodnú, s ktorou sa ti najlepšie pracuje, pretože napríklad keď... Požičaj mi to. To je strašne príjemné. Lebo pracovať s hlinou si to takto ako keby chytiť, ja neviem, či ste to niekedy už akože skúšali, ale ona je taká masná. Je masná, no. A hebká. A je to strašne príjemné. Je. Je to úžasné, to je terapeutické. Úplne, že terapeutické. No, to je úplne terapeutické. A teraz, ja viem, že teraz dostať je také všelijaké hmoty, hej, že pre deti je to celkom fajn, že si doma môžu také, my sme mali kedysi moduly, ale teraz sa dá kúpiť asi aj hlina. Hej? Dá sa kúpiť aj hlina, aj taká, že rýchlo schnúca. Ja sa s tým nespájam. Ospravedlňujem sa. No, jasné, však si keramikárka. Ja som v tomto veľmi taká vyhranená, ale ja to chápem, že keď si nie je to kde vypáliť, len to nemá žiadnu trvácnosť. Jasné, že to. To je to, že keď sa to nevypáli, aj také, čo sú výpalové hliny, viem, že sú také výtvarné hliny na 200 stupňov, čo si môžu ľudia vypáliť v trúbe, ale to je nič. To nie je trvácne a nemôže to byť ani úžitkové. Takže ten skutočný technologický postup toho vysokého výpalu má svoj zmysel. No dobre, ale čo sa týka ako keby tej tvorby, tak vlastne keď si predstavím, že som mamička v meste, nemám možnosť ísť za tebou alebo k nejakému keramikárovi, kde si to môžem ako keby zakúsiť a mám k dispozícii aspoň takú nejakú hlinu, že sa s tým môžem ako keby nejako hrajkať. Čo by som ako maminka, ktorá má malé deti, že dám malému dieťaťu takúto nejakú hrudu. Predpokladám, že on si z toho asi začne sám niečo vyrábať. Ako moje dieťa je veľmi tvorivé, takže ono hneď začalo. Ale môžeme ich nejako povzbudiť alebo niečo im ukázať alebo povedať? Áno, samozrejme. Začať. Že by sme teraz ako im povedali niečo? No jasné, tak môžete napríklad. Tak teraz som si zobrala... Je to vidno. Ja to vrátim naspäť. Dobre, vrátim to naspäť, že takto si proste zoberiete nejakú modulitovú hlinu alebo proste nejakú plastelínovú vec. No, plastelína teda nie je nejaká tvárna, čo sa týka pevnosti, ale takže budeme mať, najskôr si urobíte, to je taký ten prvý krok a to sa učí úplne pri začiatočníckych kurzoch, pri malých detičkách, tak takto vždy začíname.
že urobí sa guľka, dá sa do dlane, stlačí sa palcom až dole, samozrejme nie urobiť dieru, nech tam zostáva nejaký priestor a prstami sa zatláča do strán a vytvára sa tvar. Toto sú také, teraz už to mám trošku presušené, lebo už sme to raz otvorili. A ako náhle začne tá hlina vráskavieť, tak si treba trošku navlhčiť ruky. Hej. Nikdy nie mokré, ale vždy len také jemne vlhké. Takže keď to chcete zachovať do ďalšieho dňa alebo o niekoľko hodín, tak treba to vlhkou handrou trošku prikryť alebo do mikrotenového sáčku, aby sa to nevysušilo. Takže ak je veľmi sucho v lete, tak sa tá hlina suší rýchlejšie. Tak teraz mi to práská, lebo sme to mali už raz. Lebo sme to už raz mali spracované. Takže vždy to ide na ďalší krát trošku ťažšie. Takže takto sa vlastne tváruje miska, alebo pohárik, alebo čokoľvek. Tých možností je samozrejme viacero, že môžete si zobrať válček, na handričku dať hlinku, takto hrúdu hlinky dáte na látku, válčekom to prejdete, urobíte taký rovný plát a potom rôznymi výkrajovačkami, s ktorými sa pečie. Na pečenie môžu... Namiesto medovníkov akékoľvek také vykrajovačky alebo otlačačky, inej látky, listov zo záhrady. Ináč to je dobré s tými listami. Ja si pamätám, že si mala aj vlastne také myštičky. No, a na tom boli listy. Áno, ja to robím a to akože to vyzerá tak, že my ideme so psíkom na prechádzku a po ceste si natrhám nejaké buriny, ale treba to potom hneď spracovať, lebo zase tie listy sa vysušia. Takže keď viem, že dnes chcem robiť tie listy, tak si ich natrhám hoci kde, či už malinové v záhrade a máme tu jedného suseda, oni tam majú takú dobrú burinu. A niekedy buriny sú super. Aj rôzne buriny sú super, ale čo je teda dôležité, keď budete trhať akékoľvek listy, tak je dôležité, keď chcete, aby sa vám krásne pretlačili, tak je dôležité, aby boli mäkké. Nesmú byť tvrdé, takže žiadne vavrinovce a podobne. Ja som si práve myslela opačne, že aby to bolo pevné, ale teda musí to byť flexibilné. Flexibilné, mäkulinké, lebo vy potrebujete, aby sa tie jemné žilky prevalčekovali, potom valčekom sa to zakrie a tá vyčnievajúca časť toho listu sa priloží na ten plát a krásne sa prejde valčekom. Hej. No. Takže tam je dôležité, aby boli mäkké. Dobre. Takže nie akýkoľvek list. Výborne. A už máme vlastne misku. Už máme misku, ktorá je teraz teda akože krivá, ale potom si to vieme nožom zarovnať, alebo teda inú časť. Je potom dôležité, aby sme, to učím deti, to ide trošku ťažšie, že aby to bolo rovnako hrubé na všetkých stenách a na všetkých stranách. Hej? Takže toto ešte treba sa s tým pohrať. Ale to už je potom zase o trpezlivosti. Tak nech sa páči. Môžem sa prísť niekedy akože pohrať, lebo mať to v rukách a mať potom vlastnú šálku, z ktorej môžem piť a mám to napríklad v práci, sa mi rozbila, tak budem potrebovať novú. Tak je to veľmi príjemné, lebo keď vlastne máme takéto osobné veci, tak nám to pripomína práve tie momenty krásne toho spojenia. Takže ja si rozhodne od teba nejakú zase budem musieť zadovážiť. No, ďakujem veľmi pekne. Dúfam, že ste získali z tohto nejaký taký malinký návod alebo inšpiráciu, že čo sa dá robiť s hlinou. A keďže ty tu máš všelijaké rôzne veci, tak môžeme sa na to ešte popozerať? Môžeme. Tak páči. Môžeš. A troška sme sa posunuli, lebo som chcela vedieť, že vlastne ako to potom prebieha ďalej v tom procese tej tvorby, hej? A urobili sme si takúto malú myštičku a tá je vlastne iba z tej surovej hliny. Áno. Čo sa potom deje s tým ďalej? No vlastne keď si vytvoríme, alebo teda vymodelujeme, no ešte teda k tomu by som rada povedala niečo, že ten produkt sa dá vymodelovať, dá sa vyrobiť vlastne z plátov, dá sa vyrobiť z tekutej hliny, do rôznych foriem sa dá odlievať, alebo sa dá vytočiť na kruhu, hej. Takže tých možností a tých spôsobov tvorby je viac. No a keď to vyrobíme z hliny, keď už to bude teda finálne tak, ako si to predstavujeme, pretože potom sa to už nebude dať meniť, keď sa to vypálí, tak napríklad teda sa tvárime, že táto miska je hotová. No, je pekná náhodou. Ja by som ju kľudne akože brala. Len trošku je krivá, ale však to bol zámer. Takže keď sme s tým výrobkom spokojní, už tam nechceme nič doretušovávať a doriešovať,
a doplňať, tak to nechávame vysušiť. Takže toto sa napríklad takáto miska sa bude sušiť také 2 dni. A to normálne necháš tuto niekde položené a ona vlastne bude schnúť. Áno, vnútri to nemôžeme to dať hneď na nejaké priame slnko, pretože by to prasklo, že keď sa veľmi rýchlo začne vyparovať tá voda, ktorá je tam z tých pórov, tak by to bol veľmi, veľmi veľký tlak, takže to by nevydržalo. Aj keď niektorí to robia, ale treba počítať potom s tým, že môže to aj nevysť. Takže necháme ju vysušiť. Keď bude úplne vysušená, tak ju dáme do pece. Keď ju vyberieme z pece, tak konkrétne táto kaolínová hlina má takúto bielu farbu. Toto je váza, ktorá už je teda vypálená, ale takúto farbu bude mať tá miska, ktorú sme si teraz vymodelovali. A ako dlho to sa vypaluje? 48 hodín. Ale ešte znovu, to sa to dobre ozýva teraz tu. Áno. No, výpal trvá 48 hodín, ale na tejto peci, ktorú máme my, to je 200 litrová kruhová pec. Ak je pec menšieho objemu, tak ten výpal trvá kratšie. Samozrejme, že čím tak máš potom aj príjemne teplo. Áno, pece sú kruhové a komorové, ale z týchto kruhových pecí táto 200 litrová je najväčšia. No a takže 8 hodín ide výpal smerom hore na tých 1050, ale keď je to 1200 stupňov, keď pálime na vysoký výpal, tak je to 9 hodín. No a potom s otrvačnosťou klesá tá teplota, ale celé, keby som to tak zhrnula, tak treba počítať tých 36 až 48 hodín. No. Čiže že napríklad, keď robíš aj nejaký kurz, tak na začiatku si niečo urobíte a až na konci týždňa vidím vlastne túto formu a potom ďalej to ako pokračuje? Že mám to teda vypálené? Máš to vypálené, potom používame glázúry. V keramike sú glázúry, nie farby a glázúry sú znovu práškové alebo tekuté. To znamená, že práškovú si zarábaš s vodou. A ona má, vždycky vieš aspoň, že akú farbu si tam dávaš? Lebo ja si to nejak tak trošku matne pamätám, že oni vyzerajú v tej práškovej forme všetky rovnako. Skoro rovnako. Všetky majú také neutrálne farby, ale napríklad červená glazúra, tak čo používame, tak vyzerá ako smotanová farba. Vyzerajú tie glazúry inak, takže my pracujeme veľmi s imagináciou. Je to viac o predstavivosti. Máme vzorkovník trebárs, že robíme si vzorkovníky, že neustále dokupovávame nové farby. To je taká naša úchylka s Martinom. A však máte krásne farby. Stále siahame po nových glazúrach. Už ich tu máme neskutočne veľa. Pretože na budúce ešte mám nejakú iné, farby, ale teda znovu sa to teda musí naglazovať na tento črep, ktorý je ešte stále porovitý. Takže keď sa to vypálí, je to stále porovité. To znamená, že sem, keby si teraz naliala vodu, tak ti presakuje. No a aby sa zakryli tie pory, tak tou glázúrou sa tie pory zakryjú a potom sa to dá znovu do pece. A to tam nanášaš štecom? Zase ukážem, toto je ten lístok, o ktorom som hovorila. To je ten krásny, čo ho mám rada, taký tyrkysový ho mávaš? Áno, sem dovnútra pôjde ešte tyrkysová taká sklovitá glazúra. Ja toto ukážem, lebo neviem, tu je taká krásna vzor, ten si robila ručne, alebo je niečo otlačené? To je ten otlačený list burinový, ktorý je otlačený vlastne do hliny. A teraz som naniesla na zadnú stranu už glazúru, aj na tie bočné a potom dovnútra ešte pôjde tyrkysová, ale to ešte nemám dokončené. Bo to vyzerá tak, že tam ako keby nič není, ale vlastne toto keď sa vypáli, tak to potom ako vyzerá? Áno, keď sa to vypáli, tak to bude takéto medené. Takáto medeno-zlatá glazúra to bude. Takže no aj to ešte je, že niekedy tým, že je to ručná práca, tak nemusia tieto efektné glazúry vždy vyzerať tak, ako vyzerajú. Čiže ty vlastne nikdy úplne presne nevieš, ako to bude vyzerať. Nevieš. To je ako v živote. Nevieš. Ty vlastne máš nejaký plán, nejakú víziu, ale uvidíš, čo z toho vyjde. Áno. Aj keď trebárs nechávame, lebo niekedy nechávame zámerne stekať glazúry, tak to nikdy nestečie rovnako. Takže že vždy je to... Ale tým je to krásne, lebo každé je to potom originál. Veď preto ma to baví, lebo to nie je stále rovnaké. Keby to bolo stále rovnaké, tak je to podľa mňa nudné. To je taká tá nudná krása, ktorá ti zovšednie.
A tu, tým, že je to neustále sa meniace, tak je to stále zaujímavé a proste nedá sa od toho odísť. A vlastne je to za každým aj trošku také ako keby nedokonalé, ako my ľudia, že nie sme všetci rovnakí. A ja osobne mám v tom naozaj tú rôznorodosť, v tom je tá krása, ako keby, ktorá tam presne, je. Presne. No dobre, tak ďakujem ti veľmi pekne a rozmýšľam, že je tu ešte niečo, čo by sme si mohli pozrieť, možno nejaké farby, alebo tu pec. Chcete vidieť pec? Ukážem vám pec. Poďte pec. Dobre, Kati, teraz sme sa dostali k tvojej úžasnej veľkej peci, o ktorej si rozprávala. To vyzerá, že to není iba taká obyčajná pec. Prosím ťa. Aká je veľká, alebo koľko je tam stupňov? Tak, táto pec, toto je tá 200-litrová krúhová pec a ako vidíte tu vzadu, ona potrebuje mať trojfázový istič, je elektrická. No teraz práve sú tam veci, takže práve teraz je v nej 243 stupňov, ale to už klesá, lebo som ju zapínala včera po obede. Výšku výpalu má na 1280 stupňov, takže teoreticky porcelán bez problémov sa tam dá páliť, hej. Že vysoké výpaly robíme na 1200 až na 1230 stupňov, keď sa robí záhradná keramika, exteriérová keramika. No je to šamotová pec, ktorej šamot je naozaj že 10 cm hrubý vnútri, tak ja neviem, 55 cm vnútorného priemeru ona má. To znamená, že väčšiu misu a väčšiu vec tam už nedám. Aha, že to má iba na určité rozmery. Áno, na určité rozmery a stavia sa na tieto stĺpiky. Tu mám takéto stĺpiky rôznych veľkostí. No a na tie stĺpiky staviame šamotové plátne a vytvárame také poschodia podľa toho, aký tovar tam dávame. Trošku nám to tu rezonuje. No, takže s tou pecou voláme ju Julia. Julia. Táto naša pec je Julia, vždy sa s ňou rozprávam, keď dávam výpal, aby všetko dobre dopadlo. Dobre, je to o vzťahu. Je určite všetko je o vzťahu. Ja myslím si, že Julia asi ani je vzácna a určite asi nebola úplne, že lacná, čiže je to taký klenot domáci. Je to už investícia. Keď som si kúpila pec, tak som pochopila, že je to vážne. Ja si myslím, že to je, že keď si načítam a obzerám sa po celom tomto tvojom ateliéri a pozerám sa, koľko tu máš hliny a pec a glazúr, že asi to není úplne, že ľahké a lacné hobby. Alebo sa to premieta ako keby do toho. Áno. No ja si myslím, že hrnčiarstvo a kováctvo patrí medzi také najdrahšie hobby a aj najdrahšiu prácu, pretože tie výpaly sú drahé, tá elektrika je drahá. A už aj hlina je celkom drahšia, ako bývala, o 200% vyššia. A glazúry veľmi. Takže naozaj je to náročné hobby. A keď chcete mať tú tvorbu rôznorodú, že teda my máme radi farby. Vidím, že aj tuto za tebou portfólio sú vlastne farieb farbičky. je tiež investícia. Že tie sú úplne že nádherné. Toto je taký základná vzorka, že to je hlavne akoby pre deti a pre dospelých, že keď idú pracovať a sú na kurze, ktorý je povedzme jednorázový, tak aby išli viac na istotu, tak si vedia predstaviť a pekne nakombinovať tie jednotlivé farby a ako si to naglazujú. Takže je nápomocný ten vzorkovník. Dobre, Kati, ďakujem ti veľmi pekne aj za predstavenie všetkých týchto úžasných vecí v tvojom ateliéri. Myslím, že by sme tu mali čo obdivovať, aby som sa hneď pustila do nejakej tvorby. Vidím, že tuto si naposledy začala vyrábať toto krásne pitítko pre vtáčiky, čo je podľa mňa veľmi osožné v týchto horúčavách. Tam dáš asi nejakú glazúru, ešte vypáliš Teraz to. to budem glazovať, tu ešte zalejem, tu dám ešte sklo, také sklenené sklíčka a to sa ešte vleje do tej glazúry, takže to bude také blankitné. Akože to bude, dobre, tak si to polož. Áno. Je to úplne že nádherné. A dajú sa takéto tie krásne veci od teba aj niekde kúpiť? Teraz sa chystáte na nejaké trhy, kde ťa môžeme stretnúť? Áno, ak by ste chceli vidieť takú moju tvorbu, taký ten prierez väčší, tak budeme teraz na multiarte v Vojniciach 26. tak myslím vychádza ten víkend júlový a potom 1. augustovú sobotu sme na nezabudnutých remeslách v Štiavnici.
a hneď na to od útorka do soboty budeme na Made in Slovakia v Poprade. Ale ja na sociálne siete teraz práve budem dávať, že kde ma ľudia nájdu ešte v júli a v auguste, asi aj v septembri už. A sociálne siete máš pod Keralaka? Áno. A stránku máš keralaka.sk? Áno. Dobre. A ináč, čo znamená, prosím ťa, ten názov? Lebo je to taký neštandardný pojem. Ja som už rozmýšľala, že čo to asi tak môže znamenať. Máš za tým nejaký význam? Áno. Áno, vymyslela som si to. Je to taký univerbát, by som to nazvala. No, spojila som si vlastne, že kera ako keramika, la ako láska a ka ako Katka. Takže je to také veľmi, veľmi osobné. Dobre. To je veľmi osobné a myslím si, že aj dobre zapamätateľné a tým, že vlastne ty si pôvodne študovala aj jazyky alebo lingvistiku rovno a takto si vlastne plynulo prešla až do tej hliny a keramiky. To sa mi veľmi páči, Katka, ja ti veľmi pekne ďakujem za všetky tvoje vhľady, za tvoju krásu a za tvoju tvorbu, čo robíš. Ja osobne sa s nej neskutočne teším a nosím ju so sebou a ešte si tu musím nejakú šáločku pozrieť, lebo sa mi doma rozbila. Lebo ináč toto je na tom zaujímavé, že to není trvácne. A mne to príde naozaj ako taká tvorba, ako tá mandala. Že do toho vkladáš ty svoje srdce, svoje nápady, svoje seba, ale není to tu večne. Nie. To večné zostáva niekde inde, niekde v nás. Je to niečo, čo nás presahuje a myslím si, že aj v tej tvojej tvorbe je to cítiť. Takže ďakujem. Ja sa veľmi teším z tohto stretnutia. Držím ti veľmi palce. A možno, ak by si chcela ešte na záver niečo odkázať, nejaké 3 veci ľuďom, ktorí možno by chceli tvoriť, ale nemajú na to odvahu. Myslia si, že keď sú ako ty kedysi v tom korporátnom alebo firemnom svete, že to už na to proste po 30-ke nemajú šancu. Ty si to dokázala a išla si svoju cestu, ale čo by si možno odkázala nejaké 3 veci ľuďom, ktorých to láka, ale nemajú tú odvahu? No najskôr by som sa ti rada, Danielka, poďakovala za túto príležitosť a za to teda, že robíš svoje podcasty a naplňaš aj svoju cestu. Takže aj vďaka tebe sa my dostávame viac možno do éteru. Ďakujem. Čo by som odkázala vám, ktorí nemáte ešte tú odvahu, tak zbavte sa toho nemania odvahy. Pretože a čo? Čo horšie sa môže stať? Nič sa vlastne nestane, keď to vyskúšate. Treba podľa mňa počúvať svoj vnútorný hlas. Niekedy je to zložité v takom tom každodennom rýchlom živote, ale vy to niekde vnútri cítite, že niečo nie ste spokojní, že úplne niečo nie ste spokojní, aj keď robím, športujem, tam chodím, na dovolenky chodím, všetko mám, ale úplne, takže ak máte takýto vnútorný pocit, tak vykročte z tej komfortnej zóny. Či to bude to prvé, na čo narazíte, že je vaše, tak nenechajte sa proste odradiť. Skúšajte materiály, skúšajte tie tvorby, ktoré by vám respektíve vyhovovali. A nemusí to byť tvorba, môže to byť športová aktivita, čokoľvek, ale kráčajte. Kráčajte, žiadna cesta nie je jasná hneď. Takže postupnými krokmi vy sa budete dozvedať viac o sebe. A ja teda doporučujem trpezlivosť a vytrvalosť. Trpezlivosť a vytrvalosť sú veľmi hodnotné hodnoty pre tento dnešný svet. Ďakujem ti. Ešte niečo? Alebo všetko? Sme povedali? Ďakujem. Dobre, tak keby ste si niekedy chceli s Katkou sa porozprávať, nájdete ju v linku na stránke Keralaka alebo na tých trhoch, ako sme spomínali. A ja sa veľmi teším, že ste zostali až do konca nášho pohodového podcastu Inšpirovňa, kde sa snažíme spolu s mojimi hostkami ukazovať, ako krásne môže byť na svete aj napriek tomu, že prechádzame rôznymi fázami, občas aj frustrácie, ale vlastne keď zostaneme vytrvalí a budeme mať tú trpezlivosť, tak sa dostaneme k tej tvorbe vlastného života a tá je na nezaplatenie. Takže tá sa nedá ani opísať, ten pocit, ktorý máme. Je oslobodzujúci. Dobre, takže ďakujem veľmi pekne a prajme vám aj s Katkou krásny deň. Krásny deň, ďakujem.